Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Dnes mám pre teba pripravené prekvapenie, ktoré úzko súvisí s tým azda najlepším smartfónom, ktorý môžeš získať do hranice 200 €, pričom stojí oveľa menej. Tento smartfón pochádza od spoločnosti Xiaomi, ktorá doslova vládne nižšej triede zariadení. Nedávno som ti to dokázal pri mojom videu na telefón Redmi 4A a dnes sa ti to pokúsim dokázať opäť, avšak tentoraz do niečo väčším a vybavenejším modelom Redmi Note 4X, ktorý mám v dispozícii v globálnej verzii s podporou 800 MHz LTE frekvencie. Na rozdiel od svojho lacnejšieho kolegu ponúka tento telefón hliníkovú konštrukciu, ktorá predsa len pôsobí prémiovejším a odolnejším dojmom. Spomínanej prémiovosti napomáha aj elegantný dizajn v kombinácii s pohľadnou čiernou farbou. Tu možno nájsť na celom zariadení kolom dokola, pričom ju na zadnej strane doplňajú nenápadné strieborné prvky. Pravý a ľavý bok zadnej strany je jemne zaoblený, čo napomáha príjemnému držaniu v rukách. Množné číslo som nepoužil náhodou. Xiaomi Redmi Note 4X totiž ponúka 5,5 palcový displej, ktorý by si síce jednou rukou ovládať vedel, no ide to jednoducho lepšie dvomi. Tento zobrazovací panel je inak technológie IPS a rozprestiera sa na ňom Full HD rozlíšenie. Opäť pri ňom platí to, čo platí pri všetkých displejoch, ktoré nájdeš v Xiaomi smartfónoch. Ponúka teda skvelé zobrazovacie uhly, pekné farby a vynikajúce hodnoty minimálneho a maximálneho jasu. Menší nedostatok v podobe hrubších bočných rámikov vyvažuje už spomínané zaoblenie odolného skla. V porovnaní so 4áčkom ponúka tiež tento model výhody v podobe podsvietených senzorových tlačidiel či skenera otlačkov prstov umiestneného na zadnej strane. Tou najväčšou je ale bez pochyby väčšia porcia výkonu. K dispozícii je totižto 8-jadrový procesor Snapdragon 625, ktorý je vyrábaný úsporným 14-nanometrovým výrobným procesom. Pri hraní hier mu napomáha akcelerátor Adreno 506 a k dispozícii sú aj 3 GB pamäte RAM a 32 GB interné úložisko, ktoré možno jednoducho rozšíriť pomocou microSD karty. Toto kombo bohate postačí aj pri vykonávaní náročnejších úkonov a veľký problém mu nerobia ani hry. Xiaomi Redmi Note 4X sa navyše píši skvelo optimalizovaným systémom MIUI 8.2, ktorý je postavený na Androide 6.0 Marshmallow. Ako už môžeš vedieť z mojich predošlých videí, MIUI je používateľská nadstava s bohatou funkcionalitou. Vďaka nej si tak môžeš zamknúť vybrané aplikácie, prispôsobiť si celé prostredie veľkým množstvom tém, alebo si zmenšiť zobrazenie tak, aby sa dal smartfón pohodlnejšie ovládať jednou rukou. Podobne ako pri Redmi 4A, aj na tomto zariadení sa nachádza Ear Blaster, ktorý možno vďaka predinštalovanej aplikácii ovládať niektoré elektrické spotrebiče. Podobne kvalitných APIek je v systéme viac a oceniť môžeš napríklad tú s názvom Optimalizácia, ktorá dokáže jednoducho zbaviť tvoj smartfón nepotrebného balastu. Pochvalu si však nepochybne zaslúži aj aplikácia fotoaparátu, s ktorou si vystačia aj tí náročnejší. Keď už je reč o foťákoch, ten predný ponúka 5 megapixelové rozlíšenie a clonu f2.0, pričom zadný má rozlíšenie 13 megapixelov a dopomáha mu tiež fázové zaostrovanie, dvojtónová ledka a zhodná clona f2.0. Výsledné zábery vzhľadom na cenovku tohto zariadenia ponúkajú nadpriemernú kvalitu, no horšie svetelné podmienky vedú už tradične k zvýšenému šumu. Znova ťa však na malý moment nechám, nech posúdiš zábery z tohto telefónu sám. V 8,5 mm hrubom tele sa nachádzate 4100 mAh akumulátor. Ten zabezpečuje skutočne dlhú výdrž na jedno nabitie a len ťažko by si našiel telefón s podobnou výbavou a cenou, ktorý vydrží dlhšie. Môjmu používaniu bežne odolával aj 2 či 3 dní a to som ho v žiadnom smere nešetril. Nedostalo sa však na žiadnu rýchlo nabíjaciu technológiu, no keďže aj tak väčšina z nás nabíja svoje smartfóny cez noc, toto nepovažujem za veľmi podstatné. Podstatné však je naopak to, že Xiaomi Redmi Note 4X ponúka výbavu, ktorá z neho robí celkom možno ten najlepší telefón strednej triedy, pričom sa jeho cena v súčasnosti pohybuje len na úrovni 130 €. Za túto cenu tak získaš zariadenie so skvelou výbavou, ktoré to pri reálnom zážitku z používania natriazda všetkým. Hravo sa tak vyrovná aj dvakrát drahším konkurentom renomovaných výrobcov. Aby toho nebolo málo, hlavný nedostatok, ktorým väčšina Xiaomi smartfónov disponuje, na tomto konkrétnom nie je prítomný. Ako som už spomenul, jedná sa o globálnu verziu, ktorá podporuje všetky u nás využívané LTE frekvencie.
Teraz sa už ale konečne dostávame k prekvapeniu, ktoré som načetol v úvode. Tento telefón sme sa totiž rozhodli posunúť jednému z našich divákov. To znamená, že si o najlepší smartfón do 200 eur môžeš zasúťažiť. Ak sa chceš stať majiteľom Xiaomi Redmi Note 4X v luxusnej globálnej verzii, musíš odoberať náš YouTube kanál a Instagram, kde nájdeš vždy niečo naviac zo zákulisia Fontechu. Poslednou tvojou úlohou bude pridať komentár k tomuto videu, v ktorom nám dáš vedieť, prečo by si ho mal vyhrať práve ty. Celkom jednoduché, čo povieš? Vyhodnotenie súťaže prebehne v stredu 5. júla a všetky podmienky nájdeš dole v popise. Tak a mne už nezostáva nič iné, ako ti popriať veľa šťastia. A samozrejme, nezabudni sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.